ľudia, dneska vás zavítám, dneska je druhá časť, ochutnávam chili ramen. Ideme na to, ja už som ochutnával, ale proste iba tak. S tým, že to Křeští betón. Tak si chcel pôjsť z roboty, nie? No, nebo sa zvládneme to. Trochu si oddychneš, rozkúkáš sa, rozvíš kontakty a s tým svičkom nájdeš robotu raz, dva. Chod si oddychnúť. Zavolám ťa, keď bude obed hotový, dobre? Prepáč mi to. Bože, niečo. Doteraz si ťahal všetko sám. Idem si láhnuť. Ukáž. Jasne, že to bol šok. Ľuboš bol úspešný, bol karierista, ambiciózny. Ale stopla. Nebol som schopný o tom hovoriť. Neviem, čo by som jej povedal. Na pravdu rozhodne nebola pripravená. Ahoj. Keď si mi zavolala. Ty mi povedz, čo sa deje. Ľubošovi odísť z roboty, on o tom zarytú naši. Prečo si myslíš, že o tom niečo viem? Ale tak. Trávite sa komunikáciu. Poď. Stále počali. Poď tam! Poď! Bol si veľmi prekvapený, keď som ti povedala, že ho vydali z roboty. Stanka, nechcem sa vám do toho miešať. Nechceš sa miešať. Tak nám netlačí tie sprostosti a moci sveta. My sa prepočujeme rozpada manželstvo, ja som úplne bezmocná. To bude zase dobré. Ale hovno bude dobré. Môžeš mi povedať, čo sa deje? Dobre. Trvá to už dlhšie. Ľuboš dostal niekoľko upozornení. Ale prečo? Prestal pracovať. Akože prestal pracovať, by tam chodil. Ne, ale celý deň trčal na internete. Je to všetko tvoja vina. Stanka, Ste dospelí muži. Vy si myslíte, že vy spasíte svet, alebo čo? Stanka, je to trochu zložitejšie. Ja nebudem počúvať. Odchádzam. Vy by ste to mohli vyliečiť. Obidvaja. Pretože to je škoda. Čakala som hocičo a bola som pripravená mu pomôcť. Ľudia predsa robia chyby. Ale toto? Neviem, či to bola Máriova chyba. Alebo som sa v Ľubošovi jednoducho celý život mýlila. Že ti dáva. Poď! To sa nie. Konec sveta. Ty na mňa ne? Poď! Stavím koniec. Rozumieš, že tak tu nemôžem žiť. Toto sa Mrzí ma. chcem, aby to bolo ako predtým, rozumieš? Aby si bol s nami, aby si bol s deťmi, aby si si našiel prácu. Ne. A nie, Pardon. aby si bol zapretý s týmto. Nekúš. Pardon. To nejde, prepáč. Ne. Nekúš. Ne. Ty poď. Ne. Jsem chlap. Počúvaj. Tam malý chlap. To prežije. Nájdem na video. Prosím ťa, prestaň. Kúkaj. Nemôžem. A žiadnu robotu si nebudem rád. Potrebujem čas. Dík, to dali aj nejaký Som oný. premýšľal o tom, Dík. čo sa stalo. Výpoveď. Bolo to ponižujúce. Ale potom som prišiel na to, že sú to znamenia. Ja vás ochránim. My to prežijeme, chápeš? Vôbec. Postaram sa o vás, len mi musíš veriť. Čo chceš urobiť? Ja
Gigi Mad. Nezriadne Skibidi Ronaldo. našiel som náhody. Dick. Viem, že sa to ťažko príjma, ani ja som tomu neveril. Smial som sa Majovi, ale potom prišli. Ale víš o tom, že on to repostoval od nás? Ja vím. On to od nás nebral to video. Jo, je to liekotná Daisy. Čiže aká je veľká. Nečakal som, že to pochopí, ale musel som to robiť na svoju. Musel som jej dopriať čas. Mbappé. Messi, Ronaldo. Toto je Messi a toto je Ronaldo. Počkaj, ako to je? Messi. Oh. No. Počkaj. Potom. Niekto to videl. Tak keď dal to video, čím? Mne to niekto videl, aj 2 oni to videli. Na stánku ostal celý chod do... Koľko tam do lajku? Aj 10. svojmu projektu. Veď robil to predsa pre rodinu. Bez toho iný. Ale Už sa blížim do 1000 lajku. Pomôžte mi. Čo je toto pre Boha? Dneska som získal 200 sledujúcich. Má 200 sledujúcich už. Ešte mi chýbajú. A mám 970, nevím. Nemám, počkajte. Máš 978 lajku. No, podavujem do 1000. Ešte mám chýba, mám ich 1000. Kúkni. A on dal normálne, že včera už mu to nejaký týpek komentoval. Ne, 2 ľudia. Bobe, ja do leký bibe. Bobe. Hoj, zomieme. sľubujem, že nie. Preto budujem ten úkryt, aby sme boli Divo. pretože mám milovať tiež. Vidíš, obrovský. Ale ja nás ochránim. Dobre? To je Enden? Trhalo mi srdce, keď som videl, akí sú vyplašení a bezbranní. Ale neklamal som, keď som povedal, že to robím kvôli nim. Bez nich by môj život nemal zmysel. Z napätia medzi rodičmi, narážok a rečí o konci sveta boli deti čoraz vydesenejšie. Stavbe trvalo dlho, kým ich upokojila atmosféra. Naspali? Boli by 10. Je to veľmi ťažké, ale musia byť pravdu. Pravdu o čom? Že ti to tam nezačalo. Stánka, to sme už riešili. Odchádzam. Dobrú noc. Odchádzam od teba. K rodičom. Na ako dlho? Kým nepríde ten koniec sveta. Potom uvidíme. No takto nemôžem žiť. Nedovážu ja vím. Toto. Nie, mi to jedno. Viem, že to vyzerá čudne a viem, že nikomu na teba priberá. Možno mi môžeš ľúbiť. Prídeš aj s deťmi. Dobre. Deň D. Takže sledujte ho na TikToku, jak sa tam voláš? Pre vás. Marek Mišalko. Zavináč Marek Mišalko. Má už 200 sledujúcich, ešte 800 sledujúcich a budeme live streamovať. Ľúbim ťa. Alebo vysielať. Rozumel som jej, aj keď to vyzeralo, že si nikoho nevšímam. Chcel som jej dopriať čas a odstup.
konečne nič nebránilo v tom, aby mohol slobodne Čo? realizovať svoje plány. Bolo ťažké priznať si to, ale Aha. sa to vyľavilo, keď sa Stanka stretli po odsťahovaní. Prečo? Myslíš, že to má byť iné? Som tu pozeral a... Ale... Ja som chcel tak celkovo... Taký bunker. To sa mi si urobil záchod. Nie je to škoda? To nie je bunker. To je kryt. Hej. Vieš, ako to myslím? Neviem. Tak neviem. Najprv ma do toho namočíš a potom ma začneš spochybňovať. Už nespochybňujem. Ale premýšľam. To je lepšie. Okej. Myslíš, že sa vráti? Stanka? Vráti. Ja sa bojím. Dá mi. Čulíky, budlíky, čuky, buky, bugíky. Ale nakoniec bude rada. Ešte jedenkrát a to si dám veľkú porciu. Dáme si blonde a mobilé. Dávajte lajky, odbej. Nevedel, že tomu uveríš. Blížime sa už k 10 odberateľom. 6, 7, 8, 9, 10, ešte 4 odberatelia. Ja som našla. A hlavne, teraz Stanka odišla. Vráti sa, jasné. No poďme, nekecaj. Takto to nedokončíme ani do súdneho dňa. Prestávam sa to páčiť. Ja som na level. Úplne ponoril a všetko ostatné ako by Veľa práce, viete, ako to chodí. Čo také veľké zásoby? Poďte. Sávka sme hovorí, že sa bojíte konca sveta. Ničoho sa nebojíme. Ale len dobrom, pána pani. In, Celá nedela to bolo. Celá dedina by sa mala starať o seba. A vy, páni, tiež. ja by do nejaký Biblia. Dobre. Kašli na ňu, hej, že je z toho úplne mimo. Zrušený tréning. Dobre. Dalo sa to čakať. Žili sme v takom prostredí. Ľuďom nič nie je nutné. A zvlášť to, čo zaváňa škandálom. Tamto kebab. K, E, bo, vím, bo, kebab. Ne. Že kebab. Čuliky, buliky, buliky. Lidi, tak toto bude asi pre dnešné video všetko. A už je strašná zima. A venku akorát prší, vlastne neprší, ale je mokro. Lebo pršalo. Takže... Adikciou. Počkajte. Kúkaj! Tak žáral. Furt. To je on, čo ti dá? Jaký svalnatý. Takže toto je pre dnešné video všetko. Dávajte lajky, odber, už sa blížime ke 10 odberateľom, ešte 4 a budem za to moc rád, natočím aj o tom video. Takže čus.